Ahoj, ja som Lenka, mám 22 rokov, pochádzam z Levíc. Hľadám muža, ktorý bude v prvom rade verný, bude zabezpečený, atraktívny, dobrosrdečný, starostlivý, taký rodinný typ. Čiže v podstate chce mať všetko. Zabezpečený. Keby tak povedala, čo ona ponúka, na toto si posvietime, že čo ona ponúka. Zatiaľ som Bad nenašla boy. asi toho pravého, lebo som zle hľadala, alebo teda Zameriavala si sa na zlých. na zlých, Typov. na bad boy. Jasné, kámo. To je furt problém v chlapoch. To nie je, že ona niečo zle robila. Ona robila všetko dobré, kámo. Ona si dala 5D myhalnice, kerku si dala a ideš bomby. Ale akože kľudne by mohol prísť aj za v monterkách. To by aspoň ukázal, že je Zabaných. funkčný a že Kámo, môže prísť v za***ných monterkách. Toto povedala. Tak toto je, kámo. To je on. Nie, Lenka, to naozaj nie je on. Hello there. How are you? Tomáš číslo 3 Oh, prichádza yeah. na scénu. Je očividne vyšportovaný Jim, a bro. nemá montérky. Na nohy mu síce nevidíme, ale verme a modlíme sa spolu, aby nemal ani tie ponožky v sandáloch. Koľko máš rokov? Dajte nejaký tip. Typujem... 28. Plus. Čo typuješ? 32. 33. 32? 38 až. Fú, Dobre. taký dedym. Nie je škaredý, ale pre mňa starší a nevyhľadám úplne To škaredý. snad nemyslíš vážne, že to povedala na kamere. A Daddy. kde pracuješ? Vieš čo, momentálne hlavne tu natáčanie všeličoho a hej, také nadlho ešte. Čo povedal? Hej, To také čo je za ešte. odpoveď na to, že kde pracuje? Tatu? No, Na voľnej nohe. Ja som influencerka. A ty? Kámo, keď ona je influencerka, tak ja som streamer. Stop the cap. Zatiaľ je Lenka ústretová a komunikatívna asi tak ako úradníčka 10 minút pred obednou prestávkou. Ale Asi možno tak, to práve veľa toho Jozef nenahovorili dokáže zatiaľ. zmeniť. To ja som viacej Jozef povedal. sa na Lenkin dvor blíži rezkým krokom Super Mária prechádzajúceho do ďalšieho levelu. Jeho ohromujúca sebadôvera by však značne utrpela, keby vedel, že na to, aby u Lenky uspel, by musel pri ňom stáť sám patrón všetkých SBS-károv Archaniel Michael. Tento tu prišiel ako veľká voda. Podri. Úplne si tam sadol, aké by Dobre sa máme. sa už poznali 5 Dobre, rokov. ty sa máš ako? Ale dobre, výborne. Ale Pekný dobre. deň, slnečko. Jasné. Pohodičke, kámo. Kámo, takto sedím, keď idem s kamošmi na pivo a proste musím sa trošku vystreť, hej? Tak ja sedím a ešte noha v bok. No, celé zle úplne, normálne. A ešte okuliare, šiltovka dozadu, kámo, chod na strednú, naspäť. S koľkými ženami si spal teda? Fú, Fú. Počkať, ticho. neviem, 7? 7. Neviem, čo si môžem mysleť, ako, Kámo. či to bude nejaká super žena, či to bude nejaký A prípad. tento je pekný. A Nie? teším sa. Akože ja Tento je minimálne pohodiak. to bude sranda, keby to aj nevyšlo. Asi Kámo, najviac normálne by ma to- pohošťou, keby to je nejaká sedlačka, čo sa nevie správať, alebo No, niečo Bráško, tak to také. ideš presne k Neboj takej. sa, Heňo. Nie si Unlucky. niekde na farme, aby si Kamo, mal Heňo, okolo seba vyšportovaný. sedláčky. Ale na ten Sympatiák, nie? rozmáhajúci sa dešpekt k dedine a jej Normálne obyvateľom... prvých 5 by som sekúnd, si kámo, na otvorí tvojom ústa mieste človek dával a vieš pozor. povedať, či je normálny, Jeden alebo nikdy nevie, úplne či je kam mimo. ho produkčné auto dovezie. Ahojte, máš veľmi peknú mačku. Nechala sa mi chytiť. Zapôsobiť na mňa, že si zoberieš mačku, to je také lacné, také... na mňa spravia dojem iné veci, nie toto. To snáď nemyslíš vážne, že jej sa nepáči, že si zobral mačku na ruky. Však tá mačka ti beha po dvore, však to je tvoja mačka. Otvorí bránu a mačka tam je, ne? Tak ju zoberiem, a ja by som ju zobral na ruky. Diga, ona to bere jak minusko, že lacný trik. Už len pri prvej situácii, ak sme sa zoznámili, nepodať Ja by som žene odišiel. ruku, nepozdraviť sa je podľa mňa dosť neúctivé. Takže keď počkaj, máš tuto dve preskočil. ženy, tak by si sa mal dvom ženám pozdraviť. Počkaj, Počkaj, ja som si to ani nevšimol. On ju preskočil. Na mňa spravia dojem iné veci, nie toto. Ahoj. Lenka. Čau. Čeko, jak tam sedí v rožku.
Aj sa chcela už postaviť, jak sme a sa on nič zoznámili, nepodať žene ruku, nepozdraviť sa je podľa mňa dosť neúctivé. Takže keď máš dve ženy, tak by si sa mal dvom ženám pozdraviť. To musíme im dať za pravdu. Ja ťa Dámam. spoznávam. A teda, či by sme začali? Koľko máš Vykonči- rokov? 30 rokov, z Bratislavy. Podnikám, športujem a tak ďalej. Ďalej asi si prezradíme podľa situácie, nie? A ty sa čomu venuješ, alebo teda? Kamo, oni prídu do relácie, kde sa majú zoznámiť a týpek si pripraví 2 holé vety. A potom, že... A potom zvyšok doberieme, keď bude príležitosť. Keď sa otvorí táto fľaštička a celú ju vyslopem, tak možno vám ešte niečo viacej o sebe naložím. Čomu sa teda venuješ? Tak teda podnikám v viacerých smeroch, hej. Posledný biznis, čo som teraz... Na juh, na sever, na západ a... v rámci padania vlasov, a teda pomoc chalanom. Ktorú sa to už som nepovedal, teda, neviem. ako to riešiť a takto. Takže... Že si finančne zabezpečený doma. Takto by som to nezazval, ale tak snažím sa... Povedz mi, že som zle počul. Normálne sa ho spýtala, koľko máš žlove na bankovom účte. Toto ma zaujíma. Lebo ja mám jedno dieťa a nemám zamestnanie. Zlepšovať a hľadám teda... Bye, idem vonku. aby to Serus, bolo nuky, čau, lepšie, čau, čau. aby som Pa, pa, pa. mal nejakú budúcnosť, že má tam aj stabilitu, mám aj Dík, že si nestabilná zastavil. práca, Uži čo si. príde, takže snažím sa, čo môžem, robím, no. Petra sa ho teda spýtala, že koľko zarába, či je dosť zabezpečený, čo beriem ako dobrú otázku, nakoľko v dnešnej dobe chlap, ktorý nevie zabezpečiť rodinu a postarať sa, nie je chlap pre mňa. Môžem sa vás spýtať. Kámo, tie 2 mozgové bunky, ktoré ešte jej kmitali v hlave, proste nejak rozmýšľala s nimi, tak jedna práve odbehla preč. A toto z nej vypadlo. Ešte? Žijete s rodičmi, alebo už žijete sami? Nežijem úplne ideálne, ale žijem sám, no. Ostatní? Ja momentálne... Strašne s napätá kamarádom situácia, dve. bývame. No, pod nájme. Ja som teraz býval v zahraničí, vieš, v Holandsku, Belgicku, Nemecku. Mesiac som prišiel na Slovensku, tak... Pre chlapa vo veku hňovho, alebo to má... Kámo, on si prišiel hľadať dievča, manželku, do televíznej relácie a býva s kamošom v podnajme. Toto by som možno nepovedal. Možno by som si vymyslel nejakú inú storku, že reku, bývam v garzonke, alebo načo sám aspoň, alebo... Ale pozri, keby začal klamať hneď od začiatku, tak na čom by stávali? Treba stavať na pevných základoch, hej. Či najpevnejší základ je to, že býva s kamošom v podnajme, to neviem, ale no, lepšie asi než klamstvo. Veď preto chce ženu, ide head od kamoša, to je true, a ešte jej do domu, keby sa nasťahoval, to by bolo najlepšie. Za výdatnej pomoci sesternice Petry nenecháva na nápadníkoch doslova ani nitku suchú. Pátracia akcia s krycím názvom Nájdi toho najbohatšieho je v plnom prúde. Fitness influencerka v zácviku ani jej detektívna partnerka však zdá sa nie sú s výsledkami pátrania celkom spokojné. No, Ale nie sú teda nadšené. vlastne hlavne asi to fitko a teda videa robíš aj tak. Áno. A čo tvoja stála práca, alebo? No zatiaľ vysnená. Aha, dojem z Lenky je taký, že... Aha. že nezamestnaná, to vidím takto. asi tak, teda to vidím aj ja tak. chce pozornosť určite na internete. A popri tom? Áno, Pritom nič. popri tom nič. nemám. Popri tom nič, ale slečna si hľadá zabezpečeného muža, čo finančne, to stavbou tela a ešte, aby ju bral na rande a dovolenky. Aha, ona sa vysmiala tomuto pánovi, že býva s kamošom pod najmä, ale ona je nezamestnaná a wannabe influencerka. Nič zatiaľ len takto. Ja neviem, ale chodím také, keby hľadala niekoho, kto to bude dotovať, neviem. A akože neviem, možno, že je úspešná, ale nemyslím si, že je nejaká akože veľmi známa. Čo som hovorila. O práci niečo. No áno, takže oblasť, fitko, recepty, varenie a tak ďalej. To, že Lenka sa venuje Recepty, varenie a tak ďalej. Ako, kamo, nič proti naštartovaniu kariéry v
týchto smeroch, hej, aj streamerov máš miliardu a aj tak som to začal robiť. Ale kámo, aspoň mám popri tom prácu. Stály príjem. Kdežto ona je nezamestnaná. A hľadá si proste typka, ktorý má najviac peňazí. Chápeš? To čo je? Prečo sa pýta, že či je naozaj finančne zabezpečený? Puj, pazmek. Po tejto stránke by to bola fajn partnerka aj na nejakú spoločnú spoluprácu, tvorbu nejakých videí a tak ďalej, aj teda cvičenia, fitness, varenie. Športovec Tomáš to berie pragmaticky. Ten už... Ak nevyjde láska, môžu si s Lenkou aspoň navzájom pozdieľať reelska. Vráťme sa k podstate. K niečomu, čo je v tejto krajine všetkým blízke. K otváraniu fľaše. No! Ja by som navrhol prípitok. Môžem? Môžeš. Čomu, čo je v tejto krajine všetkým blízke. K otváraniu fľaše. Však ja mám túto istú tu na stole tiež. To je z Lidlu. V akcii. Jasné, pozri. Aj v Rokonáčik je ten istý, vidíš? Jak tam prelepili, aby nebolo vidieť značku. Oči? Ďakujem. Pozri, jak fancy, jak to nalieval. Takže, Pozri, ja. pozri. Držal tú fľašu, Ja jak treba profik. trošku pripiť, alebo čo? Bolo tam taká atmosféra, taká tichá, tak sme si pripili a uvidíme, čo bude ďalej. Jasné. Jazyček sa rozuzlí, keď sa trošku pripijú. Na úspechy, či tie influencerské. Som zvedavý, kedy im povie týmto nápadníkom, že má dieťa.